Dnes je to naozaj magické. Krásna obloha, ani na telefone to nevidíte tak pekne ako voľným okom. Je taká rúžovkastá, veľmi špecifická energia dnes. To cítiť aj na tej vodnej hladine Dunaja. Takto. Haló, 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 priatelia moji milí, 13. február 2024. Takže som vonku, som na prechádzke, dobijam si baterky, slnko svieti, vodoláka. No a veľmi vtipnú historku som zažila v električke teraz. Veľmi, veľmi vtipné. Naozaj, život je plný paradoxov. Áno, preletela vrana, takže áno. A to, čo sa niekedy zdá normálne, je deštruktívne a to, čo sa zdá deštruktívne a bláznivé čudné, je vlastne to normálne. Takže nastúpila som do električky a potom vlastne hneď som sa zrazila s takým pánom, ktorý áno, strašne smrdel, pretože pravdepodobne spí na ulici. No a tento pán bol veľmi zdvorilý, sa mi ospravedlnil a sadol si predo mňa. No, takže takto to začalo. A potom cesta bežala a on si tak sám pre seba rozprával svoje myšlienky. To, čo vlastne všetky vnútorné monológy, ktoré má človek sám so sebou, tak on si to tak nahlas hovoril, že aha, takže tu som bol už predtým, nie, tuto nevystúpim ešte, tuto mi hovoril ten kamarát, že mám vystúpiť ďalej. A celú dobu rozprával. Takže keďže som sedela za ním, tak som všetko počula. A potom, teraz príde pointa príbehu. Potom, keď vystupoval, tak sa tak pozrel na mňa. Pozrel sa na okolie, na ľudí a hovorí mi: "Prajem vám, nech sa vám darí a prajem vám krásny deň." A zamával mi. A tak ja som mu poďakovala, popriala tiež krásny deň a on potom tak prišiel bližšie ku mne a hovorí: "A týchto si vôbec nevšímajte, to už sú bioroboti, to už nie sú ľudia, to už sú bioroboti, pozrite sa na nich, však toto už vymité mozgy, ani nevnímajú, ani nič sa ich netýka, oni majú tie svoje mobily, takže taká ducha prítomnosť, stretnúť vôbec niekoho ducha prítomného v električke." Tak prosím vás, takýto rozhovor. Takže úplne ma to fascinovalo, ako takýto človek, ktorý spí na ulici, je ducha prítomný a vidí všade okolo seba vlastne ľudí, ktorí vlastne nie sú vôbec prítomní, nežijú v prítomnosti, pretože vlastne celú dobu majú telefón a robia toto, áno. Čiže to je taký krásny príklad, že on síce áno, rozprával sa sám so sebou, samozrejme, že nebol umytý, pretože spí na ulici, strašne smrdel. Ale napriek tomu to mal v hlave veľmi v poriadku, veľmi, veľmi v poriadku to mal v hlave. Takže vlastne som vám chcela povedať túto príhodu na ukážku takej inverzie a takého paradoxu a vlastne toho, ako žijeme. Že to, čo sa pokladá za bláznivé, je častokrát normálne a dobré. Tento človek bol ducha prítomný a to, čo sa pokladá za normálne, to znamená, všetci tí ľudia, ktorí platia účty, všetko robia správne, majú tie svoje mobilné telefóny, ale
tam niekde v ich psychika je, ich vedomie je uväznené v tých oných skrinkách. Samozrejme, robíme to všetci, nikto nie je svätý. Ale sú naozaj ľudia, ktorí sú úplne mimo. A vidíte to v nákupných centrách, kedy sa tu tam najviac zjavuje. Ľudia chodia po nákupnom centre a pozerajú si film na Netflixe, majú ho popustený náhlas a sú úplne v inom Matrixe. V podstate my už ani nepotrebujeme okuliare v tejto dobe, ani tie sluchátka, ľudia sú tak upetí vlastne na ten svet Matrixu, to je vlastne Matrix v Matrixe, pretože žijeme vlastne vo viac úrovňovej realite, to vysvetlím potom, ale ľudia sú tak upetí strašne na tú skrinku, že vlastne vôbec strácajú periférne videnie. Takže tento človek naozaj, bolo to také absurdné, komické a naozaj nikto z tých ľudí ani si ho nevšimol, ani sa nikto nepohol, on aj hovoril, že ja pre nich neexistujem, však pozrite sa na nich. A fakt, mne to pripadalo, ako keby tam v tej električke boli nejaké sfingy a ako keby to boli nejaké kulisy, ktoré sú tam nainštalované. Takže tá virtualita už bije na poplach a ukazuje nám zdvihnutý prst. No a máme naozaj viac úrovní reality. Jedna realita je to, čo vidíme navonok, áno, to, čo žijeme. Druhá úroveň reality je podľa mňa sféra myšlienok, to, ako komunikujeme sami so sebou, aké otázky sami sebe kladieme a to, čo je vlastne nevypovedané, ale to, čo, ten dialog, ktorý máme sami so sebou. Tretia úroveň reality sú sny. Keď zaspíme, tak z časti vypneme vlastne tú jednu úroveň reality a prejdeme do druhej. Ráno sa zobudíme a zase prejdeme do nejakej inej. No a potom ešte je tu štvrtá úroveň reality a to sú technológie. To sú hlavne telefóny, to sú hlavne tablety a samozrejme aj sluchátka, hudba a tak ďalej a tak ďalej. Takže máme rôzne úrovne realit. No a ja som dnes chvíľku pozerala Krištofa Jackovského a je tiež zaujímavé, jak on to tam rozpráva, presne krásne to tam rozpráva, že ho desia tie virtuálne okuliare a ten svet tej 3D virtuality, ktorý vlastne ako keby uväzní tú ľudskú psychiku, ale ľuďom sa to z nejakého zvláštneho dôvodu páči, áno, oni si to dajú, oni si to zaplatia, chcú vyskúšať niečo nové. Ale v podstate opomínajú fakt, že už v jednej realite virtuálnej žijú a dávajú si ešte, to je vlastne simulácia v simulácii. Nepovedala by som, že žijeme vo virtuálnej realite, ale povedala by som, že žijeme v určitej simulácii. Včera, keď som pozrela trošku z Matrixu, z trojky, tak som si večer dala tie moje okuliare, ktoré nosím, také tie dierkované okuliare na oči, ktoré nosím na zlepšenie zraku. A jak som sa pozrela vlastne do toho prostredia, tak úplne som tam videla to, čo vlastne je zobrazené v Matrixe, na začiatku Matrixu. Keď idú titulky, tak tam je zobrazený svet v podobe kódov, čísel, ako také okienka, ktoré sú spojené. Takže som sa zhrozila a hovorím si, áno, naozaj, že žijeme vlastne takto. Sme hodení niekde do niečoho, čo nevieme pomenovať. A skutočne aj pod videami Krištofa Jackovského strašne veľa ľudí písalo, že ja sa cítim ako v hre, ja sa cítim ako v simulácii, ja tiež. Je tam asi 60 na to naviazaných komentárov, kde ľudia opisujú, prečo by to mohla byť a mala byť simulácia. A potom sú samozrejme takí, ktorí hovoria, že všetko je v poriadku, áno, musíme si vyrobiť nejaký ten stret,
pretože by sme sa zbláznili zo všetkých tých poznatkov a v podstate by sme už nemali ani ako ľudstvo nejakú nádej, ktorá by bola hybným motorom. Takže pravda bude asi niekde v strede. Ale je zaujímavé, ako vlastne Krištof Jackovský tiež hovorí o týchto 3D veciach a 3D okuliároch. A neviem, či ste to videli, ten rozhovor. Teraz nebudem môcť používať mena, ale poviem Tučkera Charlestona s Putin. Takto to nazveme. Asi ste to videli. Ja nebudem hovoriť mena, pretože v momente, ako poviem to meno, tak môže sa stať, že to video bude zablokované. Ale to tam vlastne on na konci hovorí, že urobte si poriadky s tým Elonom, pretože som počul, že do tela sa už naimplantoval čip a ako ďaleko to teda zájde, že niekedy sa robili zákony o strelných zbraniach a teraz neviem, čo je to tu za zvuk, to bude asi kolobežka, ale čo to bude? A nie, to budú žalúzie z týchto mytov. Robte si poriadky s tým Elonom, pretože tak ako v minulosti sa robili, robilo sa hlasovanie, určitá legislatíva za neviem, za zbranie, za jadrové veci, zbranie, za strelný prach. Takže má pravdu. Ja týmto samozrejme ho vôbec nechcem obhajovať. Myslím si, že Putin je tiež určitá figurka v tej celej hre a musí tú hru hrať tak, ako hrá. A bolo to ale zaujímavé celé to pozorovať. Ten západný svet a ten slovanský svet. Takže v úvode toho videa sa Tučker Charleston pozerá na Putyho veľmi s takým zvláštnym výrazom, ako keby bol nejaký, ja neviem, cítiť tam nejakú takú nechápavosť, takú nejakú nadradenosť americkú. Pozerá sa na ňo ako na exota, áno. Pretože Puty tam dáva celé historické okienko, ako vlastne Rusov neustále vynechávali a tak ďalej a tak ďalej. A ako sa správali tie jednotlivé krajiny a tak. Čiže vlastne on mu ukázal, ako súvisí energia druhej svetovej vojny s energiou vlastne dneška, že vlastne na nejakej úrovni to pokračuje. A mám taký pocit, že tá energia toho Tučkera Charlestona sa pozmenila vlastne ku koncu videa a mu to začalo byť jasnejšie a jasnejšie a jasnejšie. A vlastne bolo vidno na ňom energeticky, že niečo sa v ňom pohlo a že vlastne trochu vytriezvel, že aká veľká je propaganda a vlastne, že to nie je také beznádejné možno, ako si myslel. A samozrejme teraz je to tak, že vlastne hneď, jak on robil ten rozhovor, tak v Amerike vlastne už ako keby prišla správa, že Biduň nie je spôsobili vlastne na, ako keby na vládnutie. Čiže veľa vecí sa teraz asi bude meniť. A bolo to celkom zaujímavé pre mňa pozorovať tú energetickú vibráciu vlastne medzi týmito dvomi chlapíkmi. Západný svet versus slovanský svet. A áno, my Slovania sme skutočne na nejakej úrovni iní. A aj ten západný svet na nejakej úrovni nikdy nepochopí celkom
nás Slovanov a my na nějaké úrovni nikdy asi nepochopíme ten západný svět, i keď jsou tendencie vlastně čoraz viac sa s tým nějak tak jako sa im rovnať, ano. V Bratislave jsou to výškové budovy, nákupné centra, které vyzerají honosně. To všetko budí taký dojem, že o, my jsme západní a keď my tu máme krásné možnosti, ale v skutočnosti aj tak je to kuleha, protože už len idete na takú, keď idete do poisťovne, tak tam vlastne sa dostanete do, aktivujú vám aplikáciu, áno. A moja známa teraz toto riešila konkrétne, takže mám čerstvé informácie o tom. A predstavte si, že tá pani, ktorá jej to aktivovala, tak ona vlastne začala jej hovoriť, že no, ale tuto nemáte aktivované zázračné tekutiny, áno. Tuto nemáte hento, toto, tamto. Juj, ani vaše dieťa nemá zázračné tekutiny. A tuto chodte na prehliadku. A vlastne tak, jak sa otvoril ten systém, tak ona tam videla všetko. Úplne všetko. No a áno, je to tak, je to to, na čo už mnoho rokov ľudia upozorňujú rôzny, že ako tá elektronizácia smeruje čoraz viac ku kontrole. Takže vlastne je to ale aj také fascinujúce, že práve v tomto období, kedy už sú mnohé informácie o tej falošnej hre s názvom koronavírusová, tak existujú ešte ľudia, ktorí vás normálne posielajú na zázračné tekutiny. Takže to je tak. No a keď sme už pri tých zázračných tekutinách, tak strašne lekári tlačia aj na mamičky častokrát, že dajte dieťa zatekutinovať na vírus neviem, jaký HPV, ale niektorí ľudia varujú, že tieto novodobé zázračné tekutiny, ich nazvíme, majú, sa pohrávajú ako keby s človekom na rôznych úrovniach a či už je to zázračná tekutina proti chrípke alebo HPV vírusu, tak existujú také pochybnosti, že čo v tom reálne je a sme vlastne v tej etape, v ktorej sme. Takže vlastne tie technológie postupujú naozaj dopredu, takže nedajte sa oklamať na toto. Mne tiež prišlo na nejakú prehliadku na čo proste stále strašia rakovina. Ale ja na žiadne prehliadky nechodím, takže keby niekto otvoril moju aplikáciu, tak tam by mal nulu. A je to také smutné, že ja ako človek nemôžem v podstate, aj keby som chcela vyslovene darovať niekomu z časti moje poistenie alebo mu ho požičať, musíme to všetci platiť rovnako. Z tohto sa proste nevyviažeme, aj keby sme chceli, ten Matrix je takýto. A neviem, či ste to videli, ale bol teraz taký príbeh bezdomovca, ktorý strašne on jednoducho, jeho si jednoducho pingpongovali dve nemocnice, odohrávalo sa to na Slovensku. A po pobyte v nemocnici ho odviezli do nejakej inej ubytovne a tam potom ho odviezli znovu do tej istej nemocnici a jak ho tam odviezli, tak ho tam nejak nikto nečakal, nikto sa o ňo nepostaral a ten bezdomovec normálne zomrel vo vestibule, ležal tam viac ako 7 dní a ľudia ho tam prekračovali, videla som také fotky, jak tam proste s kanilou leží, jednoducho nemá
máš zdravotné poistenie zaplatené, takže môžeš tu zomrieť aj na ulici a tak. Čiže veľmi smutný príbeh. A si zoberte, že ja napríklad svoje zdravotné poistenie vôbec nepoužívam, pretože ja už k lekárovi nechodím strašne dlho. Mala som tiež svoje skúsenosti, ktoré ma poznačili a odtedy už ďakujem, neprosím. Takže musím to platiť a napriek tomu to nepoužívam a tuto by to niekto aj možno chcel použiť, ale nemôže, pretože nemá to zaplatené. Čiže štát sa ako keby nepostará o takýchto ľudí, to je tiež smutné, no. Takže všetci sme hodení do toho rovnako a preto ja hovorím ľuďom, že napájajte sa čoraz viac na intuíciu, rozvíjajte svoje schopnosti, viete, čo vás napadne, pretože môžeme si tým veľmi pomôcť. A áno, nikdy nebudeme mať svoj život úplne pod kontrolou. Niektorí ľudia si myslia, že keď majú financie pod kontrolou, tak majú zázemie, sú v OK. Ale není to celkom pravda. A pravda bude niekde v strede. Proste jednoducho nemáme to pod kontrolou, aj keby sme akokoľvek chceli. Úplne to nikdy nebudeme mať pod kontrolou, pretože samozrejme môže prísť nejaká živelná pohromna, môže, ja neviem, proste život píše rôzne scenáre. Čiže my aj takto nebudeme mať pod kontrolou. Jediné, čo nám ostáva, sú tie systémy, no nazvíme to systémy, ako astrologia, numerológia, a tarot a neviem čo všetko existuje, genové kľúče, human design, čínska astrologia, indická astrologia. Čiže tam nám to vie dať mapu. A samozrejme, my to tu máme, niekde to tu máme. Máme sny a máme aj náš vnútorný hlas, ktorý nás sprevádza. A čím viac s tým pracujeme, tým je to v náš prospech. A o to viac, že sa posúvame do vlastne strašne pretechnizovanej doby. Všade to vidíte. Dneska nie je ľahké, dneska nie je ťažké. Nie je ťažké ľudí okradnúť. Ľudia sú veľmi nepozorní. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže takto. Takže je to také klišé žiť tu a teraz, ale v skutočnosti aj tak sa všetko odohráva teraz. Si zoberte, že my keď spomíname na minulosť, tak sa nepremiestnime do minulosti. Stále sme na mieste, sme tu a teraz. Budeme projektovať budúcnosť, čo bude, keď bude a kde budeme za 10 rokov, tak zase stále budeme, fyzicky budeme tu. Čiže aj tie minulé životy, ktoré sa tak často spomínajú, to je podľa mňa stále iba teraz. Je to jedna línia života, ktorý nejak tak sa vlní a pokračuje. Krásna čajka. Akurát ulovila rybu. No, takže slnko nám už zapadá, milí priatelia. Kto nevidel Putyho a Tučkera Charlestona, tak nech si to pozrie. Nie, že by som bola zastankyňou jednej alebo aj druhej strany, ale je to celkom zaujímavé, už len z takého energetického hľadiska, ten západný svet versus slovanský svet. A samozrejme, obidvaja sú určitou figurkou v tej hre. Ono treba vlastne pochopiť, že my by sme sa vôbec nemali rozdeľovať na západ ani východ, ani slovanstvo, ani nič také. Pretože žijeme na tejto planete a to je nejaký jeden celok. A veľmi sa mi páči, ako Puty povedal takú myšlienku, že keď budete rozmýšľať len pravou hemisférou, tak budete vyvíjať jednu časť mozgu a druhá bude spať. Keď budete rozmýšľať ľavou hemisférou, tak
tiež to nebude dobré a na to, aby človek fungoval, aby tá hlava bola zdravá, tak je potrebné rozvíjať obe hemisféry. A tým vlastne myslel, aby sme sa nedelili na východ, západ, takých, hen takých, onakých, ale aby sme rozmýšľali ako ľudia, ako celok. A pekne tam povie vlastne aj na konci, že duša je neoddeliteľná. A samozrejme, na konci ešte musím povedať, že mali by sme pochopiť, že tieto temné energie sa neustále nás snažia polarizovať a neustále sa nám snažia podhadzovať, kto je lepší, ktorá strana, na aký, do akého táboru sa pridáš. Áno, buď budeš na strane Tučkera, alebo budeš na strane Putyho. A je to zlé, pretože je to chobotnica, ktorá prenikla aj do umenia. A to sa mi nepáči. Preniklo to všade, do umenia, športu. Ľudia dnes si vás preveria a hneď si vás zaradia do nejakej škatulky a tak by to nemalo byť. A keď tomu tak je, tak sme ešte nepochopili, že niekto sa pekne hrá s bábkami a len to tam pekne ako motuskami ťaha. Áno, áno, teraz zosilním Putyho, teraz zosilním západ, zosilním. A pritom je to všetko iba hra, je to všetko iba stratégia. Všimnite si, ako Jackovský hovorí o Bidúnovi, že on niečo vie, ako keby on vie, že niečo nastane. Ako Jackovský tam hovoril aj o tom, že vidí niečo na mori, že sa niečo odohrá na mori, stále spomína vodu a samozrejme spomína Blízky východ a spomína, že v marci sa rozohrajú nejaké veci. Takže uvidíme. Ako povedal Slepý. No a takto. Čiže teraz mi ušla myšlienka trošku, pretože je tu veľa vzruchov, sú tu havrany a proste tuto aj hore sa niečo odohráva. Takže spomínala som Jackovského. Áno, že vlastne on tam vidí niečo také povie na stranu ako západu, že tam je nejaká stratégia, o ktorej oni vedia, že sa to stane. Ako keby videl ten boj na mori, že vedia, že sa to stane a povie tam takú vec, že ale ako by to mohol vedieť, čo iba ak by bol jasnovidec a to není. Takže ide o stratégiu. A ja som vám už dávnejšie hovorila, že som mala taký sen, kedy mi niekto hovoril a bol to naozaj jeden z takých snov, ktorý mávam vždycky nad ránom a bol veľmi silný a ten niekto mi hovoril, nezabudni, Pearl Harbor. A proste ja som si to hľadala na internete presne, čo to je, ale v princípe vôbec nie je dôležité, nie sú dôležité udalosti, je dôležitá interpretácia toho, čo vlastne ten symbol nám chcel povedať, pretože Pearl Harbor je navonok nejako prezentovaný, bol teda, potom sa ukázalo, že to bol práve západ, ktorý veľa vecí tam vystrategoval a veľa vecí tam zinscenoval, takže mne to tak príde, že sa niečo chystá na tejto línii a stalo sa to už viackrát, že niečo bolo hodené do hmoty a tí ľudia si to sami spôsobili, ale potom obvinili aj iné krajiny a niečo sa odohralo a príde mi to ako také, že ono mi naozaj dokončujeme cyklus, pretože Saturn je v rybách a vlastne ryby sú posledné ako zo znamení, takže potom príde niečo nové a čítala som ešte taký nejaký indický text, že sme nejak v poslednej fáze tých cyklov tej Kali Yugi, ich je niekoľko a my sa nachádzame v tej poslednej
Teraz by sa malo niečo údajne završiť do roku 2025 a potom ale ešte sa bude diať to završenie ako keby. No a uvidíme, ako to bude, pretože Krištof Jackovský tam spomína, že za 10 rokov, keď robil viziu na peniaze, ako budú vyzerať, tak hovoril, že budú nejaké plastová, nejaká gulička. Hovorí o nebeskej farbe, nebeská, modrá, nebieska, ale so zlatým ako ohraničením. A vidí tam nadpis over, over. On to povie v polštine, ale ľudia tam potom píšu, že to bude znamenať proste asi v angličtine ako over, áno. No a hovorí tam o nejakom takom, že kapitále, ktorý bude pre všetkých rovnako. Je to presne to, čo spomína Ičikersky v tej knihe, že sa plánuje, že ľudia budú dostávať nejaké peniaze rovnako. Nebudú musieť pracovať, ale bude tam také ale, že tí, čo sa na to uspôsobia, tak budú vidieť, že to bude mať nejaké podmienky, ano? Že ja neviem, nejazdíš elektromobilom, tak za to máš minus 10 bodov, alebo proste tak. Ono to už v podstate, z časti to už beží a v niektorých krajinách už je taká nejaká značka, že pruh pre autobusy, pruh pre taxíky a pre elektromobily. Takže tam vlastne smerujeme. Takže uvidíme, ako to celé dopadne, ale mali by sme pochopiť, že tieto energie sa nás stále snažia dávať do dvoch táborov. A preto hovorím, že pozrite si toho Putyho, ale s takým ako snažte sa pozrieť aj jednu stranu, aj druhú stranu, naňuchať z toho niečo a nebrať to tak, že niekto je zlý a niekto je dobrý. Proste je to tak, ako to je a aj tak tie temné energie sa vždy budú snažiť rozdeliť tú spoločnosť na dva tábory a keď sme toto ešte nepochopili, tak v podstate sme nepochopili nič. Takže rozvíjajte intuíciu, snažte sa naladzovať sami na seba. Keď nakupujete všade, snažte sa byť všímaví, čo vám ten vesmír prináša, aké synchronicity. Ono je dobre si aj pozrieť, v akom čínskom zvieratníku ste sa narodili a je dobre si pozrieť svoju polaritu, tak ako som hovorila včera vo videu, áno, že kohuti majú zajacov a preto symbol zajac má pre nich úplne inú hodnotu ako pre každého. A je to také zaujímavé, že aj v Matrixe sa objavujú tieto symboly, pretože Matrix začína tak, že tam mu povie ten Morpheus, že nasleduj bieleho králika, on si to musí vyčítať z prostredia. Potom taká dievčina tam zaklope na dvere a ona ho volá na nejakú party a ona má vlastne vytetovaného toho bieleho králika. Čiže ten bielý králik ako keby ho nejak je to nejaký symbol skrátka pre ňoho. Takže je dobre si to takto pozrieť, že čo je tá vaša polarita a aj si uvedomiť možno si prejsť aj vlastnú rodinu, že kto je kto a čo vás irituje a ja sa teraz budem tým zaoberať trošku hlbšie, pretože mi to príde zaujímavé spojiť tú astrológiu vlastne s tým čínskym zvieratníkom a už len keď som si ako dala tých ľudí, ktorých poznám v okolí, ktorých mám datumy narodenia, tak je to veľmi presné a fakt ako to, čo nás irituje, tak to má nejaký dôvod, áno. Čiže asi tak. Tak, už mi začína byť zima, no a poberiem sa ja na električku. Tuto si ešte kúpim asi nejakú smutonku.
kúpim si nejakú vodu. Dneska som si nebrala nič, pretože sa mi fakt nechcelo nič nosiť, ani vody, ani nič. Som vyšla len tak na ľahko. A samozrejme, máte tam možnosť konzultácií, možnosť online kurzov. Môžem vám aj video spraviť, takú krátku typológiu, či už Enneagram, alebo môžem spojiť aj Enneagram a celkový náhľad astrologie. Takže to tam všetko je. Majte sa krásne a nech sa vám darí. Bye, bye.